Priatelia, pozdravujem vás, opäť je tu Biblia za rok. Dnes sa budeme zaoberať knihou Kazateľa od 9. kapitoly po 12. kapitolu, čiže doberieme knihu Kohelet alebo knihu Kazateľa a tiež sa budeme venovať piesni Šalamúnovej, respektíve piesni a preberieme prvé dve kapitoly. Takže chcem pripomenúť na úvod pri knihe Kazateľ, že túto knihu napísal prenesmierne múdry človek, to bol sám Šalamún, ktorý pýtal múdrosť od Boha. Preto musíme aj v tomto kontexte čítať túto knihu, aj keď zaznievajú rôzne výroky ako márnosť, nadmárnosť a všetko je márnosť, tak musíme vedieť, že to nie je len konštatovanie nejakého depresívneho človeka, ale je to človek, ktorý veľmi zvažuje, veľmi skúma všetky veci, mal na to všetky prostriedky, mal na to financie, mal na to hlavne teda múdrosť. 9. kapitola tiež konštatuje, že Šalamún priložil svoje srdce, aby skúmal všetky tie veci, všetky javy, súvislosti ľudskej, pozemskej existencie. Hovorí v úvode, všetko je v rukách Božích. To znamená, predsa len odvoláva sa na Boha a tam, kde sa človek odvoláva na Boha, musíme vedieť, že existuje východisko z každej jednej situácie. Napriek tomu, aj keby sme konštatovali, že nie je rozdielu medzi spravodlivým a nespravodlivým, ak vieme, že Boh je spravodlivý, potom musíme vedieť jednoznačne, že je dôležité hľadiť na to, ako na veci pozerá Boh. Pretože Šalamún v ďalšej časti, v ďalšom verši vlastne konštatuje, že rovnaká vec sa deje úplne všetkým rovnako. To znamená aj dobrému, aj zlému, aj spravodlivému, aj nespravodlivému, aj tomu, ktorý slúži Hospodinovi, aj tomu, ktorý neslúži, tomu, ktorý obetuje, neobetuje. Všetkým ľuďom na svete sa deje rovnaká vec, bez ohľadu na jeho povahu, na jeho pôvod a tak ďalej. Toto je podobne, ako v predchádzajúcich častiach sme videli, že slnko vychádza aj na dobrých, aj na zlých, dážď rovnako padá na zlých aj dobrých. Toto kladie otázku, či teda je dôležité sa zaoberať tým, či má byť človek morálny, či má človek viesť morálny život, alebo nemá. Či je to skutočne jedno, aký život žijeme pred Bohom, alebo predsa len záleží na niečom. Rozhodne my už dnes ako ľudia novej zmluvy rozhodne na veci pozeráme z nadhľadu. Musíme vedieť, že jedného dňa sa každý z nás postaví pred Božiu tvár a vydá počet zo svojich dní. Tiež Biblia hovorí o tom, aby sme si zhromažďovali poklady v nebi a nie tu na zemi. To znamená, to sú všetko, dá sa povedať, také náveste, aby sme užívali svoj život v múdrosti. A o tom je v podstate aj kniha Šalamún, Kazateľa. Pretože nás v zásade v podtexte pozýva k múdrosti a hovorí vlastne v podtóne aj o tom, že záleží na tom a uvidíme to nakoniec aj v závere. Tiež hovorí Šalamún o tom, že predsa len je lepšie živému ako mŕtvemu, pretože živý má stále nádej. Čiže so životom súvisí nádej a tá nádej súvisí práve s tým, že živý človek ešte predsa len vie zmeniť nejaké veci. Mŕtvý človek už nevie zmeniť teda veci svojho života. Preto je často, a to je vlastne upomienka k tým ľuďom, ktorí nejakým spôsobom sa snažia zmeniť osud mŕtvého človeka. Nie je to možné ani modlitbami, ani nejakým spôsobom pozmeniť to, čo mal človek vykonať tu na zemi. Čiže toto kladie jednu požiadavku aj na zodpovednosť, akým spôsobom žijeme svoje životy. Šalamún konštatuje tuto, že lepšie živému psovi ako mŕtvemu levovi. Toto je veľmi dobré porovnanie, prirovnanie. Čiže sú aj ľudia, ktorí sú veľmi, veľmi silní tuto na svete, vo svojom živote. Ale pokiaľ ten človek odíde bez toho, aby mal spasenie, odíde bez toho, aby spoznal Pána, je mu to úplne zbytočné, aký život odžil. Káže, v ďalšej časti káže kazateľ rozumne užívať svoj život, radovať sa po všetky dni, radovať sa z jedla, z pitia, zo ženy, svojho života. Toto sú veľmi dobré také povzbudenia. Cítiť v nich taký entuziasmus, cítiť z nich to, aby človek naozaj sa radoval každom jednom dni, aby bol vďačný Hospodinovi, aby žil skrátka svoj život naplno, aby si užíval svojich dní. Zároveň, pretože ľudia to môžu aj zle chápať, užívať svoje dni v hriechoch, povedzme, tak zároveň tuto zaznieva aj v 8. verši, aby naše rúcho, alebo tvoje rúcho bolo vždy biele, a vieme, že toto upomína na skutky spravodlivých, a aby na tvojej hlave bolo mnoho oleja. To znamená, tiež to poukazuje na vzťah s Duchom Svätým.
V pokračovaní potom zaznieva, že beh nie je vecou rýchlych, ani boj údatných, ani živnosť múdrych, ani bohatstvo rozumných, ale čas a náhoda sa udeje každému jednému. Čiže sú to také konštatovania, ktoré teda znova a znova vyvolávajú otázky, či teda na čom vlastne záleží, čo je vlastne zmyslom života, či skutočne záleží na tom, aby sme predsa len žili morálny život, alebo aby sme žili život, ktorý je službou Bohu, alebo nie. Samozrejme, že je veľmi dôležité, aby človek žil tak, aby v múdrosti odžil svoj život, pretože Šalamún konštatuje, že múdrosť je viac ako sila. Chudobný muž, tuto v závere 9. kapitoly spomínal chudobného muža, ktorý zachránil svojou múdrosťou mesto od nepriateľského vpádu. Zároveň ale znova konštatuje, že jeho múdrosť chudobného je opovrhnutá, napriek tomu stále je lepšie byť múdry ako silný. To je veľká dilema. Vlastne tieto verše vždy kladú alebo vyvolajú také dilemy, čo a ako robiť. Keď si však posúdime to, že napríklad aj v Novej zmluve vidíme podobenstvo o hrivnách napríklad a v závere zaznie poď do môjho odpočinku, ty môj dobrý a verný sluha, tak ja si myslím, že toto je presne tá náväz, akým spôsobom máme odžiť svoje životy alebo akým spôsobom máme prechádzať dňami. Čiže raduj sa po všetky dni, ale zároveň hľad na to, aby tvoje brúcho bolo biele. 10. verš, respektíve 10. kapitola, sa veľmi podobá prísloviam, pretože sú tu mnohé múdre naučenia. Začína to tým, že ako mŕtva mucha pokazí alebo nasmrdí vzácnu masť apotekára, tak vie byť pokazené meno jedného vzácného, spravodlivého človeka pre málo bláznostva. Čiže vidíme, že takéto rôzne náveste a upomenutia sú v tejto kapitole prítomné. Kto kope jamu, padne do nej. Toto poznáme, to je známe aj slovenské príslove, kto druhému jamu kope, sám do nej padá. Toto pochádza z kazateľa. Ak je železo tupé a niekto ho nenabrúsi, tak sa veľmi namáha potom, keď ide treba vysekať strom tupou sekerou. Lepšie je byť múdry a nabrúsiť si sekeru. Toto tiež poukazuje na to, že v múdrosti skutočne treba pýtať múdrosť, treba v múdrosti jednať. Napriek tomu, že sa to brúsenie sekery môže zdať takou stratou času pre niekoho, v konečnom dôsledku je to nápomocné k tomu, aby človek dosiahol dobrý výsledok. 12., 13., 14. verš hovoria o slovách a ich dôsledkoch. Ďalšie časti sa venujú tomu, aký je rozdiel medzi vládou, keď vládnu infantilní ľudia, deti, a potom, keď vládnu šlachetní. Je tu spomienka alebo pripomienka o lenivosti, čo spôsobuje lenivosť. V 20. verši znova upomína to, aby si dal na poriadok svoje myšlienky, aj svoje slova. To znamená, ani vo svojej mysli nezloreč kráľovi a nehovor zle ani vo svojej skrytosti voči vzácnemu človeku, pretože nebeský vták odnesie tieto myšlienky alebo tieto reči, a vidíme tu teda, že máme teda si dávať pozor na to, akým spôsobom rozmýšľame, na tým, akým spôsobom hovoríme. 11. kapitola hovorí na tému finančnej gramotnosti, respektíve o sejbe žatve, hovorí púšťaj svoj chlieb po vode, lebo nevieš po mnohých dňoch ho môžeš nájsť v správny čas. Daj čiastku 7, baj 8, lebo nevieš čo, aké zlo bude na zemi. Toto hovorí o diverzifikácii investícií, to znamená, je dobré investovať do viacerých segmentov, je dobré investovať na viacero smerov upriamiť svoju energiu alebo financie. Toto je veľmi aktuálne napríklad v dnešnej dobe. Ten, kto pozoruje na vietor, nebude siať. Kto hľadí na oblaky, nebude žať. Toto hovorí vlastne o tom konflikte medzi vierou a hľadením na okolnosti. Nebuď taký človek, ktorý hľadíš na okolnosti a ktoré okolnosti ťa vedia zastaviť v nejakej činnosti, ale buďme ľudia viery, nechajme sa odradiť ani vetrom, ani oblakmi a ničím takýmto, pretože máme siať, máme aj žať. Za rána sej svoje semeno a večer nedaj odpočinutia svoje ruke, lebo nevieš, ktoré sa ti lepšie hodí. Toto hovorí o usilovnosti, aby sme jednak siali a jednak potom pracovali veľmi usilovne,
tak ako pre Pána. Raduj sa vo svojich dňoch, lebo bude i mnoho takých, ktorých nebudeš mať záľubu. Čiže toto hovorí znova povzbudzuje k radosti, aby ste sa radovali vo svojich dňoch. Raduj sa, mládenec, choď po cestách, po ktorých ťa ťahá tvoje srdce a choď za vecami tvojich očí. Ale toto vlastne hovorí práve o tom, že vo svojej mladosti vieme byť, by som povedal, že motivovaní rôznymi vecami, ktoré sú príťažlivé v tomto svete, ale na záver konštatuje, že ale pre všetky tieto veci ťa Boh privedie na súd, preto pamätajme, akým spôsobom žijeme svoje životy a znova. Je dobré žiť v takej múdrosti, s takým ohľadom, že vieme, že jedného dňa aj tak vydáme počet zo svojich životov a je veľmi dobré už v mladosti slúžiť Hospodinovi, slúžiť Pánovi Ježišovi. 12. kapitola hovorí, pamätaj na svojho stvoriteľa vo dňoch mladosti, kým neprídu dni, o ktorých povieš, nemám v nich záľuby. Toto práve hovorí o tom, keď sa človek zostarie a keď už veci nie sú také, ako bývali, keď už vidí, že sa míňa sila, že skrátka veci chátrajú, veci už nejdu tak, ako išli predtým. Toto vlastne hovorí o tom, že čas už nevrátiš a je veľmi dôležité skutočne, akým spôsobom človek narába s časom, tak ako zaznieva v jednej modlitbe v žalmoch. Pane, nauč nás tak počítať naše dni, aby sme uvedli múdrosť do srdca. To znamená, máme žiť naplno svoje životy, ale máme žiť v múdrosti svoje životy, pretože vieme, že čas už sa nevráti. A aby sme nežili tak svoje životy, aby sme potom ľutovali, aby sme prežívali tú márnosť, o ktorej hovoril aj Šalamún v Kazateľovi, aby sme necítili tú márnosť, aby sme necítili, že sme niečo premárnili, niečo sme premeškali. Napriek tomu, že mnohé dni môžu byť stratou. Potom opisuje už dni takej pokročilej staroby. Z opisu je veľmi cítiť takú silnú melanchóliu, ktorá vlastne vyvrcholí veršom, že lebo človek ide do domu svojej večnosti a s týmto je spojené vlastne celý ten taký obraz, všetky tie obrazy, ktoré sa s tým spájajú. Je tu spomínaný strieborný povraz, ktorý sa pretrhne, čiže toto vlastne vyvoláva takú istú možno aj nervozitu, že žijeme svoje životy, ale jedného dňa sa pretrhne ten povraz, ktorý spôsobí vlastne, že skončíme tu na tejto zemi svoju existenciu a smerujeme do večnosti a teda nie je vôbec jedno, kam smeruješ do večnosti. Je veľmi dôležité skutočne hľadieť, akým spôsobom žijeme svoje životy a kniha Kazateľ ti vie položiť takéto otázky na srdce, otázky, ktoré možno v tebe vyvolajú troška nervozity, ale ktoré ťa vedia nasmerovať, takže je to veľmi, veľmi požehnaná stať Biblie. Na záver knihy Kazateľ spraví takú sumu všetkých vecí a túto konštatuje, že suma všetkých vecí je boj sa Boha a ostriha jeho príkazy, lebo to je povinnosťou každého človeka, pretože Boh privedie každý skutok na súd i každú vec skrytú, či dobrú alebo zlú. Čiže rezumé znova, ale zopakujem, že nie je jedno, ako človek odžije svoj život. Kiež by to tak bolo, že aj ty si vypočuješ ten ortiel od Pána, že pod do môjho odpočinku môj dobrý a verný sluha. Ideme na piesem piesni v rýchlosti. Toto je jedna nádherná poetická časť Božieho slova, Biblie. Je plná takých alegorických výjavov. Opisuje vlastne lásku nevesty a ženicha. Samozrejme, tým ženichom je sám Pán Ježiš Kristus a nevestou je cirkev, ale zároveň to je veľmi taká osobná, má to aj takú svoju osobnú rovinu, že človek si to vie tak znútorniť a vie priniesť aj takú obnovu v romantike, alebo vie priniesť takú obnovu aj do svojho manželstva. Práve tie vyjadrovacie prostriedky sú veľmi, veľmi krásne, ten jazyk je veľmi krásny, na rozdiel od jazyka, ktorý sa v dnešnej dobe používa, pretože dneska tá doba je veľmi technická, veľmi technologická a často veľmi vulgárna a práve piesem piesni používa úplne nádherný jazyk, preto je dobre čítať aj piesem piesni, aj žalmy, aj rôzne ďalšie časti, pretože aj tvoje hovorenie, aj tvoje srdce vlastne znova sa vie tak obnoviť v takej mekosti, v takej poetickosti, povedzme. A toto je veľmi dobré a dôležité aj pre manželstvo. Čo sa týka komentáru k jednotlivým veršom, pretože by to vyznelo asi ako keď športový komentátor komentuje, ako keby komentoval romantické randenie alebo romantický vzťah dvoch ľudí, tak nebudem sa tomu až do takejto miery venovať. Ja len to završím asi tým, že nájdi si nejaké tiché miesto, zober si knihu Šalamúnovu, respektíve piesen Šalamúnovu a
a čítaj si v tichosti, kochaj sa nad týmito veršami a treba pozvi aj svoju drahú polovičku, môžete si spolu čítať. A je to úžasná literatúra, skutočne na obnovu vzťahu, na znova prijatie takého čerstvého vánku možno do vášho manželstva. Boh tu vlastne poukazuje na to manželstvo, ktoré je podľa jeho dizajnu, je to taký krásny spôsob, ako sa majú dvaja ľudia k sebe vyjadrovať. Takže nech vás Boh mocne, mocne požehná. Uvidíme sa zajtra. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne. Vďaka vašim darom vieme naďalej pokračovať v tomto projekte. Sledujte nás na sociálnych sieťach.